Ahoj, já jsem Martina a vítám vás u nové epizody podcastu For Your Interiors, ve které si s hosty povídáme o designu, návrhu a realizaci interiéru, ale také o lidech, kteří v nich tráví čas. A dneska se zaměříme na firemní kulturu a interní komunikaci. Mým dnešním hostem je Juraj Vika, který působí na pozici direktor na slovenské pobočce Capexu. Tak vítej, Juraj. Dobrý deň, ahoj, ahojte. Jak jsem zmínila, dneska se zaměříme na firemní kulturu. Co všechno se podle tebe ukrývá pod tímto pojmem? Co výraz firemní kultura podle tebe znamená? Firemná kultúra úzko súvisí podľa mňa s pojmom kultúra vo všeobecnosti, ktorý zahrňa celkový súbor vecí, ako sa ľudia k sebe správajú, ako vystupujú, ako sa obliekajú a ako sa rozprávajú. Špecialitou vo firemnej kultúre v rámci nejakej spoločnosti je to, že ľudia spolu trávia viacej času. Sú spolu minimálne 8 hodín každý pracovný deň. Tým pádom aj vystupovanie a spôsob komunikácie je rozdielny oproti tomu, ako sa vystupuje na ulici v bežnom živote. Kvôli tomu, že sú to síce cudzí ľudia, neznámi pre seba, ale správajú sa viacej rodine aj vzhľadom na to, koľko času spoločne trávia. Firemná kultúra je dôležitý prvok pre každého, aj v rámci firmy, aj v rámci toho, ako je to mimo firmy. A je dôležité najmä to, aby sa ľudia cítili dobre, vytvorili si medzi sebou pohodu a tým pádom sa aj tešili do práce. Má to potom odraz aj na ich pracovných výsledkoch a pracovnom nasadení. No a jak bys teda popsal firemní kultúru u vás na Slovensku v Capexu? Sme maličká firma, máme 20 zamestnancov, takže z tohto pohľadu nie sme one-man show, je nás 20, ale z pohľadu toho, čo robíme, sme stále malá, čo sa týka počtu ľudí, firma. A tomu zodpovedá aj naša firemná kultúra. Ako som spomínal, nie je to u nás anonymné, je nás 20, poznáme sa navzájom, poznáme všetky svoje dobré stránky, zlé stránky, aj to, ako človek reaguje, vystupuje, ako sa správa, ako sa oblieka, komunikuje navonok. Interne si vieme povedať veľmi otvorene veci, to si najviac cením, pretože nie je nič horšie, ako keď sa v domácnosti, budem toho volať tak, lebo sme malá domácnosť, tája veci pred jednotlivými členmi. Takže kultúra, myslím, že u nás je nastavená dobre, samozrejme vždy je čo zlepšovať a vždy je kam sa posunúť, takže snažíme sa aj v tomto smere sa hýbať vpred. A když by si řekl nějaký konkrétní, nějaký jako nosný sloupy třeba jakoby té kultury, kterou přímo tam máte vy, jestli je to něco specifického, co do oblíkání, nebo jaký chování, tykání, vykání a tak podobně. Můžeš to nějak specifikovat? Jasné. Všetci vo firme si týkame, sme pomerne mladý kolektív, takže je to prirodzené, že si takto týkame. Zároveň voči klientom alebo dodávateľom vystupujeme profesionálne, takže tam je zachované vykanie. Samozrejme nájdu sa výnimky, kedy s dodávateľom pracujeme dlhé roky. Znova sa nadviazal už taký rodinejší vzťah medzi nami. A čo sa týka obliekania, je voľné, pretože si myslím, že človek by sa mal obliecť tak, aby to bolo vhodné na príležitosť, kam ide, ale zároveň tak, aby sa cítil čo najlepšie a vedel vystupovať čo najprirodzenejšie. Super. A k tomu, jak jsi říkal, k vystupování vůči klientům se ještě za chvilku vrátíme. Teď by mě ale zajímalo, jakým způsobem a proč je důležité budovat firemní kulturu z tvého pohledu. Dôležité vybudovať firemnú kultúru je jednak z dôvodu toho, aby zamestnanci boli spokojní v rámci spoločnosti, aby sa tešili do práce a aby tie odstredivé sily, ktoré by mohli vytláčať zamestnancov mimo spoločnosti alebo tvoriť ich nespokojnosť, boli minimalizované. To je jedna vec. A druhá vec je potom aj to, ako spoločnosť pôsobí navonok. Ak je firemná kultúra a spôsob komunikácie správne nastavený, vníma sa to najmä na neverbálnej úrovni aj klientami a človek má nejakú takú intuíciu, že prirodzene vycíti, s ktorým človekom je mu dobre, pretože správne vystupuje, je správne oblečený, správne sa správa a s ktorým človekom mu nie je dobré, pretože mu na ňom niečo vadí, pretože sa správa nevhodne v nejakej situácii, alebo používa slova, spôsob komunikácie, e-mail napríklad, kde je jednoslovný popis, posielam v prílohe, to nie je úplne správna komunikácia.
A co podle tebe spojuje firemní kulturu a právě tu třeba interní komunikaci, respektive jak tyhle dvě složky třeba se sebou souvisí? Ako som spomínal, je to súbor pravidiel, ktoré sú prirodzene vybudované a ktoré sú príjmané celým kolektívom. A vlastne tá interná komunikácia je najpodstatnejšou časťou celej firemnej kultúry. Pretože človek je prirodzene tvor komunikatívny. Všetko, čo človek robí v interakcii s iným človekom. Najviac je to cítiť v rámci spoločnosti interne a od toho sa vlastne odvíja všetko aj navonok. Takže tieto dve veci, firemná kultúra a interná komunikácia, sú extrémne prepojené a je veľmi dôležité, aby bola správne nastavená interná komunikácia, to znamená, ako vystupovať, ale samozrejme to znamená aj nastaviť mantinely, kde už sa, pokiaľ môže človek niečo povedať a pokiaľ už si to nemôže povedať. A samozrejme súbor internej komunikácie a komunikácie vo všeobecnosti a spôsob vystupovania alebo obliekania tvorí vlastne celkovú firemnú kultúru a to, ako spoločnosť vystupuje. No a myslíš, že nastavení interní komunikace a teda nějaká vybudovaná firemní kultura je vnímaná i z externího prostředí? Myslím třeba například vnímaná klienty nebo novými uchazeči o zaměstnání nebo nějakými dodavateli? Určite je to vnímané z externého prostredia, každý sa s tým stretávame. Veľmi jednoduchý príklad je napríklad, keď je človek do obchodu si kúpiť chleba, a rožky, maslo, tak vníma aj to, ako sa k nemu predavač správa, keď sa ho niečo opýta, alebo pokladnička nablokuje tovar a chce zaplatiť. Rovnako je to aj v našom prípade. Externí klienti, dodávatelia, naši klienti, ktorí chcú naše služby, vnímajú to, ako komunikujeme vo firme. Opäť sa vrátim len k tomu, že ľudia sú tvory, ktoré komunikujú, rozprávajú sa navzájom a po trhu sa aj šíri to, aká nálada je v rámci spoločnosti, či je tá komunikácia otvorená, alebo sa ľudia boja niečo povedať. Čiže jednak je to z tých rečí, to, že ľudia sa navzájom poznajú, to je jedna sféra a druhá sféra je aj to neverbálne vystupovanie. Na človeku je vidieť, keď je nervózny, keď sa bojí niečo povedať, ako sa správa, ako drží ruky. Čiže aj tá neverbálna komunikácia vychádza z toho, v akom prostredí sa človek nachádza počas dňa, ako sa cíti a tie emócie a nálady samozrejme dáva najavo. A je to vidia to aj tí dodavatelia a externí klienti určite. A ty už si to vlastně takom částečně i řekl, ale podle čeho si myslíš, že bych třeba já, kdybych byla váš dodavatel, měla poznat, jakou máte, nebo jak máte nastavenou firemní kulturu? Dokážeš? Jasné, je to poznateľné veľmi jednoducho. Na stretnutiach, na drvivej väčšine stretnutí sú minimálne dvaja ľudia z našej spoločnosti. Pokiaľ nie sme v nejakom veľmi úzkom dennom kontakte, kedy stačí len nejaká úzka oblasť riešiť s klientom, tak väčšinou sú tam dvaja a viacerí. Ak klient vidí, ak položí nejakú otázku alebo sa komunikuje, tak vidí na tých ľuďoch, ktorí sedia oproti. Či sú zohraný tým, či vedia odpovedať, či vedia, kto môže čo povedať. A častokrát je to vidieť, ak príde nezohraný tím, a stalo sa mi to v mojich predchádzajúcich prácach, že ak si oproti mne sadol klient, kde som videl, že niekto je nadriadený, niekto podriadený a prirodzene sme komunikovali, padla z mojej strany otázka, tak ak tam je zle nastavená vnútorná politika alebo tá komunikačná linka, tak obidvaja zostali zaskočení, pretože nevedeli zo svojej pozície, ktorý môže na tú otázku zodpovedať. Takže áno, je to dôležité. Ak sú ľudia zohraní, čo je vlastne interná komunikácia, tak pôsobia aj navonok, aj počas stretnutí, aj pred dodávateľmi a klientmi. To je super příklad, děkuju. No a když to vezmu z opačného konce, mohl bys mi prosím uvést nějaký příklad, jaký situace můžou nastat, pokud ta firmní kultura nefunguje tak, jak má, krom teda toho příkladu, co si teď uváděl, že nikdo neví, kdo má odpovědět na otázku. Hej, ak tá firmná kultúra nefunguje, tak ak to zoberiem interne, je to vidieť na tom, že ľudia spolu napríklad nechcú tráviť čas v práci, sedia ďaleko od seba v rámci tímu. Ak to zoberiem takto, ak to zoberiem v rámci celej firmy, tak napríklad nejdu spolu po práci na pivo.
alebo nejdú na nejaký koncert, nejdú na vianočný večierok, alebo keď je nejaký večierok, nejaká popracovná aktivita, tak sa spolu nebavia. Každý stojí s nejakým pohárom alebo niekde, vytvoria sa skupinky 2-3 ľudí, ktorí sa medzi sebou rozprávajú, ale neprepája sa to dokopy ako celý tím. A znova, keď to zoberiem z toho externého prostredia pred klientom, tak najhoršia možná vec, ktorá sa stane, že kolega povie, že druhý kolega niečo pokazil a začne sa sťažovať na iného kolegu, že to je tak a tak a tak. To je presne to, ako to nemá byť. Sme jeden tím, sme jedna firma, sme jedna rodina, takže ak niekto niečo pokazí a sme ľudia, takže vždy niekto niečo pokazí, ale má to byť o tom, že sa majú zastať svojho člena, v tomto prípade kolegu, a majú sa snažiť situáciu vyriešiť tak, aby to bolo v prospech klienta, samozrejme v nejakej miere určite, ale aj v prospech toho, aby nepotopil svojho kolegu, pretože vystupujeme ako jedna značka, ako jedna rodina. Jasne. Takže vlastně vyříkat si to společně, ale před klientem vystupovat jako, že jsme tým a... Určite, a to hovorím, pred klientom vystúpiť ako jedna značka, snažiť sa vyriešiť, ale nehanbiť sa povedať si v rodine, interne, medzi kolegami, že niekto niečo pokazil. Jo. Každá jedna vec, každé negatívum, aj pozitívum nás niekam posúva a musíme sa neustále zlepšovať. To souhlasím. V minulé epizodě jsme se s Janou Špačkovou bavili o flexibilitě a týmových dohodách. Lehce bych tady navázala. A jak se mají podle tebe zavádět nějaký pravidla interní komunikace v kolektivu, který už je zaběhnutý? Toto je veľmi tenký ľad, by som povedal. Ak je kolektív zabehnutý, tak netreba prísť s nejakými novými pravidlami z tej pozície toho šéfa. Určite si treba najprv pozrieť veci, vypočuť si, vnímať, čo sa deje a snažiť sa hlavne pochopiť, prečo sa to deje tak, ako sa to deje. Môže to byť len tým, že niekto má rodinný problém, alebo že práve mu dieťa niečo urobilo doma a potrebuje to riešiť. Takže určite to chce čas. Nedá sa to zaviesť zo dňa na deň, nedá sa to hlavne zavádzať silou, pretože automaticky v človeku je taká rezistencia voči niečomu, čo sa má zmeniť. To je prirodzené. Každý má zabehnuté nejaké tie svoje kolaje a nerad z nich vybočuje. Takže určite to chce čas. Nie je to jednoduché, ale treba získať tých ľudí na svoju stranu a stále si myslím, že ak je tým už zabehnutý a chceme v ňom niečo vylepšiť, tak treba komunikovať otvorene, toto by sme chceli vylepšiť. Treba im dať šancu na to, aby im to bolo poriadne vysvetlené, aj 2-3 krát. Nie každý pochopí všetko na prvýkrát. Ja napríklad nepochopím veci na prvýkrát, takže nechám si ich aj 3-krát vysvetliť. A hlavne dať príležitosť tým ľuďom sa zapojiť do celého toho procesu, aby mali možnosť k tomu vyjadriť nejakú svoju pripomienku alebo znova nápad na vylepšenie, pretože jeden človek nikdy nevymyslí všetko dokonale a pokiaľ to príde z kolektívu ako takého, tak to aj ľahšie príjme, pretože je súčasťou toho, že to vymyslel. Přesně tak, to jsou náležitost při té tvorbě, tak určitě pomůže. No a ty si vlastně nastoupil do Capexu začátkem tohoto roku. Mohl bys nám říct příklad, jestli a případně nějaké změny, jaké si zaváděl v pravidlech týkajících se interní komunikace? Nastúpil som v marci tohto roku 2022. Medzičasom sa nám stala udalosť, že sme sa presťahovali do nových priestorov z malých takých malších kancelárií do veľkého priestoru. A keď poviem len historicky, vlastne celý priestor, ktorý máme teraz vybudovaný v Bratislave, vznikol v spolupráci s tímom, s jednotlivými členmi našej spoločnosti, ktorí už pri samotnom návrhu Spaceplánu, kancelárie, si povedali, čo by v ňom chceli mať, ako by chceli fungovať, takže boli súčasťou tej tvorby. Takže počas toho, ako som ja prišiel v marci, sme sa v lete presťahovali. Ľudia skúmali novinky, ktoré vlastne priniesla nová kancelária. Na zavádzanie nejakých radikálnych zmien
to sa nedá spraviť za taký krátky čas, čiže za ten rok sú to len maličké vylepšenia. Už som spomínal, pracujeme na tom, aby sme kolegom vysvetlili, naučili ich, ako napríklad vhodne napísať e-mail rôznym typom klientov. Je to podľa mňa vec, ktorú si málo kto uvedomuje, alebo ľudia už sú tak rýchlo komunikujú cez všelijaké sociálne siete a platformy, že zabudli, že rozdiel medzi klasickým písaným listom, rukou písaným a e-mailom je len vlastne vo forme. E-mail je elektronický, list je papierový, hmatateľný. Ale vizuál alebo skladba toho textu a toho listu by mal byť veľmi podobný. To znamená, musí tam byť oslovenie, musí tam byť nejaký úvod, nejaké predstavenie, prečo píšem, čo píšem a samozrejme sa podpísať. Je jasné, že keď komunikujem 40. e-mail za daný deň tomu istému človeku, tak to môžem trošku skrátiť, ale na druhý deň nový deň a znova by som ho mal pozdraviť, pretože je to to isté, ako keď človek príde do kancelárie a stretne kolegu. Jasne. Je slušné ho pozdraviť, opýtať sa ho, ako prišiel, ako sa mal, či je všetko v poriadku a následne mu povedať, čo od neho človek potrebuje. A takisto, keď človek odchádza z práce, tak pozdraví kolegov. Čaute, idem domov, majte sa pekne, oddychnite si. Na druhý deň znova pozdravíme. Čiže toto je jedna z vecí e-mail a samozrejme, čo sme zaviedli, sú tréningy alebo skúšky, alebo ako to nazvať, vzdelávanie pre kolegov. Začali sme s oddelením architektúry, kde sa snažíme odozdať, neviem to preložiť, ale best practices alebo nejaké skúsenosti, ktoré máme. Ja ako obchodník bývalý a jednotliví kolegovia z rôznych oddelení, projekťáci alebo kostiaci, aby mohli povedať, že toto funguje na klienta, toto funguje interne, toto musíš zvýrazniť, povedať, toto naopak nemusíš úplne spomínať a tak ďalej, aby aj to vystupovanie pred klientami, ale aj dovnútra spoločnosti bolo čo najlepšie a bolo také, aby to človek dokázal pochopiť. No a ty si tím pádem teď na tom trošku i narazil. Když jsme u těch pravidel, jak často by se podle tebe mělo o těch pravidlech mluvit a jak často vzdělávat v této oblasti? Firemná kultúra je súbor pravidel. To sme si povedali na začiatku. Ako často o tom hovoriť? Netreba sa hanbiť kolegu, primerane by som povedal, upozorniť, ak robí niečo zle. Ak vidíme, že mohol niečo spraviť inak a lepšie, je vhodné ho na to upozorniť, ale znova treba mať alebo vedieť aj formu, akou mu to poviem. Nemôžem prísť za ním s výčitkou, že toto si úplne pokazila, tak to už nikdy nerob. Musím prísť za ním normálne, tak ako za svojím dieťaťom. Znie to tak smiešne, ale ja to stále prirovnám k rodine. Prídem za dieťaťom a nedám mu hneď facku, ale mu poviem, vieš čo, to sa takto nerobí, musíš to spraviť inak a zároveň mu dám aj riešenie na to, alebo môj pohľad, môj názor, že nerobí sa to takto, mal by si to robiť inak. Z môjho pohľadu je lepšie to spraviť takto a takto a takto. Skúsa nad tým zamyslieť a na budúce to aplikovať. Čiže toto je presne to, ako by sa to malo upozorňovať alebo neustále pripomínať tieto pravidlá. Nie je to o tom, že by mal šéf, ja neviem, v pondelok ráno na porade prečítať 25-stranový manuál, ako sa ľudia majú k sebe správať. Je to o tom, aby ľudia nejakým spôsobom, kolegovci, si na to zvykli, ale zároveň sa nehambili upozorniť a navrhnúť nejaké riešenie na zlepšenie. Jasne. Takže spíš v tu pravou chvíli na pravém místě a reagovat okamžitě, než si to nechávat na jedno setkání, kde se to sečte dohromady. Určite, pretože ak sa to nechá na jedno stretnutie, kde sa len vyčíta list, čo všetko sa spravilo zle, tak to vyznieva ako nejaká forma karhania a znova na to je človek prirodzene rezistentný. Jasne. A zo skúseností znova poviem, ak sa takéto niečo dialo, tak človek si dokáže vypočuť tak 2-3 výčitky, potom už vypne a začne rozmýšľať, čo bude doma večer variť, alebo kedy musí ísť pre dieťa. Ja myslím, že si bude vymýšľať nejakú ako obranu na to. Nebo... Ľudia už sú rezistentní, oni si na prvé dve si vymyslia obranu, že nestihol som, nemohol som urobiť lebo a potom na tie zvyšné si povedia, už je toho toľko, že to aj tak nemá zmysel. Som rád, že to teraz pláchli jednou vecou, že jeden deň a už to nemusím potom počúvať zase mesiac. Takže nie je správne si to nehať na jeden čas. Určite je správne si to pripomínať
nezabudnite na to, že niečo takéto tu funguje, alebo sa vytiahne len jedna všeobecná vec, nebude to konkretizované na kolegu, alebo na niekoho konkrétne, ale určite najdôležitejšie je to, aby tí kolegovci si navzájom pomáhali. Rozumím. Máš i nějaký vtipný momenty, které tě možná ještě víc utvrdili, že je potřebné zdůrazňovat pravidla interní komunikace? Vtipné momenty? Mám niekoľko vtipných momentov. Znova z predchádzajúcej skúsenosti poviem, že mali sme zavedené nejaké interné pravidlá, spôsob komunikácie a tak ďalej. A napriek tomu prišiel kolega na stretnutie s klientom v žabkách a v šortkách, kedy všetci sme tam boli v kravatách. Sice uznávam, že vonku bolo 35 stupňov, bolo to v lete, ale aj tak sa to nehodilo takto prísť oblečený. To je tá vizuálna stránka veci. A druhá vec bola, keď kolega písal e-mail, napísal ho veľmi stroho, by som to povedal. Spravil tam mnoho preklepov a potom mi volal klient, že úplne inak to pochopil, ako to kolega chcel napísať, ale tým, že k tomu nedal to vysvetlenie, neodkomunikoval to úplne správne, tak to klient zle pochopil, bol celkom nahnevaný. A potom som mu vysvetlil, o čo ide a sám na sebe sa zasmial, že takto by ma ani vo sne nenapadlo, ale už teraz tomu rozumiem. Jasne. Toto bola chyba, treba to viacej rozpísať. Tak možná i proto tá e-mailová komunikácia. Áno, musíme sa na to zamerať. Je to, najhoršie tieto situácie sú, keď to myslíme v dobrom, posielame cenové ponuky, kde z nášho pohľadu je všetko vysvetlené a pre toho, ktorý tvoril tú tabuľku, je už úplne jasné, čo v nej napísané, ale tým, že napíše len vetu, v prílohe nájdete cenovú ponuku, klient si to prečíta, vidí to prvýkrát, netvoril to, nerozumie kontextu, čo je za tým, tak je to potom zložité mu vysvetliť, že viete, ale je to tak inak, ako sme to mysleli. Jasne. Takže najvtipnejšie veci samozrejme vznikajú vtedy, keď si druhá strana, to znamená klient, u seba interne preposiela e-mail a posiela to ľuďom, ktorí absolútne nemajú šajnu, o čo ide. Vidia tie tabulky alebo veci prvýkrát v živote a pokiaľ nemajú to vysvetlenie a ten kontext k tomu, tak sú úplne stratení a tam vzniká najväčší chaos v tej komunikácii. Jasne. Takže interne hovorím, treba komunikovať otvorene, na klientov treba komunikovať zrozumiteľne. To je hezky řečený. A jaká firmní kultura nejlíp vyhovuje tobě? Ja som veľmi otvorený človek. Niekedy je mi to na škodu, ale som zástancom toho hesla, že treba veci aj negatívne, nepríjemné, zlé, akékoľvek komunikovať priamo a otvorene a nevyhýbať sa zodpovednosti. Hovorím, ľudia robia chyby, ja robím chyby, ale treba si to priznať. Čím skôr, tým lepšie. Treba to otvorene odkomunikovať aj interne a hlavne netreba sa báť sa zlepšovať. Výjsť z tých vychodených kolají a vyskúšať niečo nové. Samozrejme, budeme skúšať niečo nové, čo sme nerobili, znova spravíme chyby. A znova sa niečo môže pokaziť, ale to je to riziko, ktoré človek alebo spoločnosť, zamestnanci musia postúpiť na to, aby sa zlepšili. A v tomto sa mi páčil jeden výrok v Áno šéfe. Pán Pollreich povedal jednému kuchárovi, že ten, kto zastane, tak ten vlastne cúva. Takže konkurencia sa neustále zlepšuje, ide dopredu, chce urobiť niečo nové, krajšie, lepšie, iné. A nemôžeme byť nikdy spokojní s tým, čo máme, s tým, ako komunikujeme a myslieť si, že tá komunikácia je najdokonalejšia na svete. Ľudia sú iní, ľudia sa menia, okolnosti sa menia, tým pádom aj firemná kultúra, aj spôsob komunikácie sa musí prispôsobiť celému tomu prostrediu. Nedá sa mať súbor pravidiel na 30 rokov. Súbor pravidiel alebo takej tej nepísaných pravidiel dohôd je podľa mňa tak na pol roka, na 9 mesiacov. Následne sa musí, keď to už zoberiem tak v balíku, prehodnotiť, či to je správne a určite tam príde k nejakej úprave, k niečomu, čo sa dá zlepšiť. Ale stále hovorím, to je ten Kaizen systém, že treba sa neustále zlepšovať, netreba čakať na ten nejaký milestone, že dobre, tak a teraz od teraz už to bude inak. Nie, musí sa to meniť kontinuálne.
No tak jo, děkuju. To byla moje poslední otázka. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila a byla přínosná. Ještě jednou chci poděkovat Jurajovi, že jsi k nám přišel a za tvoji účast. A také vám, že jste poslouchali. Mrkněte na naše stránky www.capexus.cz. Všechny díly našeho podcastu jsou k dispozici také na Spotify a na YouTube. Stačí dát odběr. Budu ráda, pokud nám napíšete recenzi a budete podcast sdílet dál. Děkuji Juraji, že jsi k nám přijel až ze Slovenska a těším se opět příště. Ďakujem aj ja za pozornosť, vypočutie a verím, že sa nebudeme báť vybočovať z kolají a podstúpiť riziko vzniku chýb, z ktorých sa budeme poučovať a budeme stále lepší a lepší. Tak jo, díky moc. Ďakujem. Dovidenia, ahojte.